Nádychom zdvíhame ruky nad hlavu. Plecia ťaháme k ušiam, pozeráme nahor. A s výdychom pomaličky si dáme dlane na kolená a ideme do predklonu. Nahor vytiahneme ruky nahor. A s výdychom ideme úklon do pravej strany. Položíme pravú dlaň na zem. Ľavá ruka ponad hlavu, dlaň smeruje smerom nadol, ako keby sme chceli triceps pritiahnuť k tvári. Ľahka rotujeme hrudník smerom nahor, pozeráme nahor. Ak môžeme, položíme až predlaktie na zem. Sedacie kosti ostávajú na zemi. S nádychom sa vytiahneme naspäť na stred. A s výdychom položíme ľavú dlaň na zem. Pravá ruka ponad hlavu, dlaň smeruje smerom nadol. Nohy si necháme pokrčené. Dáme si ich približne na šírku yoga matky. A pôjdeme si ešte viacej otvárať ramená. S nádychom zdvihneme ruky nad hlavu. S výdychom pôjdeme pomaličky tou pravou rukou čo najviac a pôjdeme na druhú stranu. Takže ľavé koleno medzi ruky, pravá noha sa načiahne dozadu a už si chystáme všetky pomôcky, páska, boček tentokrát z vnútornej strany pravého kolena. S nádychom zdvihneme ruky, podsadíme panvu, zatneme sedacie svaly silno, budeme pretlačať panvu čo najviac dopredu. Nádych a s výdychom otáčame sa do pravej strany a buď chytíme ten bločík, alebo na nižšie môžeme chytiť priamo a vydýchneme ústami. Nadýchneme sa nosom a vydýchneme ústami. Uvoľníme celé telo, každý sval, každú bunku. Uvoľníme naše nohy.